Takže čau, dneska sú tu čudné kombinácie jedál, napríklad ako tu čipsy s cukrom, alebo nealkoholické pivo so sirupom a slanina s kečupom. No, tá slanina s kečupom pre koho nemusí byť čudná kombinácia, ale pre mňa je to čudná kombinácia, neviem si predstaviť, jak to chutí. Takže tak. A bude pokračovanie určite. Keď tu bude aspoň 10 lajkov, tak určite bude pokračovanie. Môžeme ako prvé tak skúsiť ten čips s cukrom. Počkaj. No, krása. Toto je celkom dobré. Taký ten aftertaste nie je taký, ale to zo začiatku je celkom v pohode. Ale mne to zem aj celé. Lebo ja som omylom tam dal toľko čipsov, lebo ja som si neuvedomoval, že to nemusí byť dobré, takže aj preto. Takže tomuto by som dal tak... Tak. 4 z 10 budem prísny, nechám si aj na ďalšie. Takže môžeme ísť teraz na pitie. No, toto. No, chutí to jak veľmi sladké, nealkoholické pivo. Ale tak, počkaj. No však presladené nealkoholické pivo. Ako presladené nealkoholické pivo. No a tomuto by som dal tak 7 z 10. Pre tých, čo majú fakt radi sladké, tak toto by som im odporúčal. Dobre, ideme ďalej a posielame kľúčenku. Dobre. Tak. Teraz slanina s kečupom. Krása. To bude ako proste párka s kečupom. Nejaká veľmi čudná párka, ale je párka. To je chálečka, kámo, to židem. To židem aj celé, bez pochyby. No, takže ďalšia kombinácia jedla, to som si dal dozadu, jak idiot. No, sú takéto pečívko, ja neviem, čo to je ani. Kečup? Tak. Ja som to v pohode. No, je to také, že celkom v pohode. A zniedol by som to každý deň, rovnaké ako toto, chápeš? No, že nie je také dobré, proste, no. Takže tak. Takže ako druhú kombináciu tu máme sír s kečupom. Môžeme ísť rovno na to. Je to ukapolo. No, pozor. Taký fajný. No, to bude dobré. Ako sír a kečup, to sú dve dobré veci, takže keď sa to spojí, určite to bude tiež dobré. Jej, no, poďme na to. No ja to všetko zjem. No, že to je dobré, že to všetko zjem. Okrem toho. No aj z toho, ale musím to zjesť, chápeš? No, ale to je dobré. Ja mám taká, že tu doverčam a bude to zaujímavé, aspoň trochu. Ako aj tak neviem, čo by sa na tom dalo pokaziť. No, keď budem 10 lajkov, tá na budúci diel bude ešte nechutnejší a horší. Takže tak. A budem tu mať hostia, takže to bude dobré.
No v pohodě. A už je to preč. No. Tomuto dávam... Počkaj, obodoval som tam to. A keď som neobodoval tú slaninu, dávam tomu tej slanine 9 z 10 a tomuto takých 6,5. 7,5, to si zaslúži určite. Takže som to hodnotil. Takže tak. Takže čau.